Môj životný príbeh. Tak ako každý človek a ja som mal nejaké zdravotné problémy. Najväčším mojim zdravotným problémom boli alergie. Chodil som po doktoroch 5 rokov a testovali na mne rôzne lieky, robili mi rôzne kožné testy, na čo som alergický. A po 5 rokoch, keď lieky nezaberali, tak som sa rozhodol, že to budem riešiť vlastnou cestou. Začal som študovať rôzne výživové smery, rôzne knihy o stravovaní a zistil som, kde je príčina mojej alergie. Vyradil som zo stravy bielu múku, mliečne výrobky a cukor. Urobil som to vo februári a v máji už som alergiu nedostal. Od toho obdobia si leto užívam, nemám žiadne alergické prejavy a najväčší vplyv na to mala zdravá strava.